je pecka. Vítajte pri porovnaní termovízií Pixfra a Sirius. Termovízne monokuláre Sirius od značky Pixfra sa mali možnosť testovať niekoľko posledných mesiacov a jedným slovom by som to zhrnul ako zážitok. Ukážeme si viacero situácií, kde uvidíte, aké sú rozdiely medzi jednotlivými modelmi a verím, že vám to pomôže vybrať si, ktorý je pre vás ten najlepší. Tak sa poďme pozrieť na to. Už na prvý pohľad na tejto scéne z Jelenej Ruje sa dá vidieť, že medzi jednotlivými modelmi sú dosť veľké rozdiely a zároveň, že viaceré Siriusy sú špecialisti alebo sú veľmi vhodné na niektoré typy situácií. Aby sme to vedeli naozaj posúdiť, musíme sa na jednotlivé zábery pozrieť aj jednotlivo, lebo táto mriežka hovorí iba časť informácií. Dve najzásadnejšie vlastnosti, ktorými sa od seba termovízie odlišujú, sú základné optické zväčšenie, ktoré vyplýva z ohniskovej vzdialenosti šošovky, a rozlíšenie teplocitlivého jadra, ktoré hovorí o tom, koľko detailov je v obraze, ktoré termovízia zachytí. A tieto dva parametre hrajú kľúčovú rolu pri výbere konkrétneho modelu podľa situácií, v ktorých ho budete používať. Predstavme si teda tie modely jeden po druhom. Sirius S435 je dosť špecifická, ale veľmi zaujímavá termovízia, ktorá v malom a ľahkom tele ponúka veľké optické zväčšenie 3,7 krát, avšak pri digitálnom zoome už veľmi rýchlo narazíte na limity rozlíšenia, ktoré je síce iba 384 pixelov, ale uvidíte v obraze dostatok detailov na to, aby ste vedeli dobre posúdiť, čo je pred vami. Limit tejto termovízie sa ukazuje na kratšie vzdialenosti, kedy nemáte spôsob, ako vzdialiť ten obraz a častokrát to zviera musíte potom takto naháňať alebo ho ani nenájdete, respektíve vám odíde z obrazu. Čiže určite by som ho neodporučil na kratšie vzdialenosti. A druhou nevýhodou je, že pokiaľ chcete mať aj na dlhšie vzdialenosti prehľad o tom, čo robia všetky zvieratá na scéne, musíte sa prehadzovať doprava doľava, pozerať stále dookola, čo sa deje, čiže to je trošku nevýhoda. Do pozornosti dávam vynikajúcu citlivosť iba 18 mK, vďaka ktorej uvidíte v obraze stále veľa detailov aj napriek nižšiemu rozlíšeniu, čiže v tejto situácii vidíme napríklad obrysy parožia, čo je vzhľadom na tú vzdialenosť a technológiu, ktorú používame, myslím si, že je veľmi pekný výsledok. S435 sa teda výborne hodí na pozorovanie hlavne na dlhšie vzdialenosti, kedy nepotrebujete to zviera nájsť, ale skôr dlhšie pozorovať vo väčšom detaile a chcete vidieť presnejšie, čo robí. Sirius S635 je naopak veľmi univerzálny model. So základným optickým zväčšením 2,4 krát umožňuje dobré pozorovanie na dlhšie vzdialenosti, ale súčasne vďaka rozlíšeniu 640 pixelov je v obraze viac detailov a tým pádom sa menej rozpadáva aj pri použití digitálneho zoomu. A súčasne sa veľmi dobre hodí aj na kratšie vzdialenosti alebo donútra do lesa, kde je poraz hustejší a potrebujete najprv to zviera nájsť, ale keď už ho zbadáte, tak stále uvidíte veľké množstvo detailov. No a ako vidíte, na také stredné dlhé vzdialenosti okolo 100-150 metrov máte veľmi dobrý pomer medzi množstvom detailov, ktoré je v obraze, ale súčasne prehľade o okolí a tým pádom vidíte napríklad, čo sa deje s jeleňom, ale aj so všetkými jeho jelenicami, bez toho, aby ste sa museli veľmi otáčať. Či naozaj veľmi univerzálna termovízia a súčasne stále cenovo relatívne dostupná. S650 by sa dala označiť za takú nadstavbu S435. Má podobné optické zväčšenie, tým pádom sa tiež hodí skôr na dlhšie vzdialenosti, ale vďaka vyššiemu rozlíšeniu 640 pixelov zachytáva viac detailov. V lese sa opäť stretávame so situáciou, že na kratšiu vzdialenosť nám diviak vyplní takmer celé políčko, čo je super, pokiaľ si chcete všímať úplné detaily jeho pohybu, ale nie je to veľmi praktické, pokiaľ chcete sledovať napríklad viac diviakov súčasne. Pri stredne dlhých vzdialenostiach si môžeme na zvierati všímať veľké množstvo detailov a pozorovanie sa stáva naozaj zážitkom. Sirius HD SA50 nás uvádza do najvyššej kategórie pozorovacích termovízií. Je v ňom zabudované jadro s neskutočným rozlíšením 1280 pixelov. V
obraze sa nachádza obrovské množstvo detailov a aj napriek nízkemu optickému zväčšeniu viete pomocou digitálneho zoomu získať obraz podobný termovíziám s omnoho väčším zväčšením. V jednom zariadení tak získavate mnoho možností. Tento model exceluje v lese, uzavretých priestoroch alebo hustých porastoch. Zorné pole je veľmi široké a umožňuje vám pozorovať veľkú časť scény súčasne. A obrovské rozlíšenie kombinované s veľmi vysokou citlivosťou vykresluje obraz, ktorý budete hľadať v iných modeloch len veľmi ťažko. Čo je tiež veľmi zaujímavé na tomto modeli, že dokážete pozorovať celé prostredie. Vidíte nielen, kde stáli jelene, ale aj presne pokiaľ bola hmla, kde boli aké stromy, dokonca aké oblaky boli na oblohe. Pri modeli Sirius S650D ako Dual prišla Pixar s vymakaným riešením, keď sa im podarilo do jednoho zariadenia osadiť dve optické šošovky. V praxi sa tak viete priamo v teréne prepínať medzi 25 a 50 mm. Ak použijete 50 mm šošovku, je to ako keby ste v ruke držali S650, čiže vysoké optické zväčšenie, príjemné rozlíšenie a schopnosť pozorovať mnoho detailov aj na dlhé vzdialenosti. Trik s optickým prepínaním šošoviek využijete vtedy, keď potrebujete získať lepší prehľad, čiže v tomto prípade sme pozorovali diviaka v lese, ktorý prišiel príliš blízko a už sa nám nezmestil do záberu a vtedy sa po otočením jedného krúžku viete prepnúť medzi 50 a 25, čím sa vám zdvojnásobí zorné pole a získate omnoho širší pohľad. Vďaka tomu nepotrebujete mať rôzne termovízie v rôznych prostredí alebo robiť v teréne kompromisy, ale v jednom zariadení pokryjete všetky situácie, ktoré si viete predstaviť. Ak toto pozeráte a hovoríte si, to je všetko super, ale prečo proste nemôžu spraviť jednu termovíziu, ktorá to všetko skombinuje, tak odpoveď znie, že môžu. Sirius HD SA70D ako Dual kombinuje snímač s najvyšším rozlíšením 1280 pixelov a duálnu šošovku 35 a 70 mm, vďaka čomu sa dá označiť za ultimátnu termovíziu. Keď použijete dlhšiu šošovku s väčším optickým zväčšením a skombinujete to s digitálnym výrezom, viete na veľké vzdialenosti povedať, čo sa presne pred vami deje a súčasne, ak potrebujete rozšíriť uhol záberu, jednoducho odzoomujete a dostanete veľmi široký prehľad o všetkom, čo sa v okolí deje. Z môjho pohľadu SA70D kombinuje všetky výhody, ktoré rada Sirius prináša, má tu iba dva háčiky a to sú hmotnosť a cena. Ak vám to však neprekáža, pozorovať zvieratá s SA70D je pecka. Keby som to mal teda zhrnúť, mali sme tu možnosť vyskúšať si predtým modelovú radu Mile 2, teraz sme relatívne dlho testovali tieto jednotlivé Siriusy. Povedal by som, že ten Mile je skôr pre tých, ktorí chcú buď menej investovať, alebo im stačí základné rozpoznanie, či je niečo pred vami, prípadne nabližšie, že čo presne. So Siriusmi uvidíte to o mnoho viac. Máte úžasné zážitky, vidíte napríklad, keď vychádza dých zo zvieraťa, niekedy vidíte tú paru vlastne ako teplo, ktoré z neho odchádza. Keď sa niekde vymočil diviak alebo Daniel, videl som presne to miesto, viete si všímať všetky pohyby, naozaj pozorovať mnohé detaily, ktoré by vám pri tých nižších radoch unikli, alebo vidieť to isté, ale na omnoho väčšiu vzdialenosť. Čiže pre tých, ktorí chcú nielen vedieť, že či pred nimi niečo je, ale aj čo a čo to robí, Sirius si určite odporúčame. Ale predtým, ako sa pustíme do ďalších častí porovnania, pozrime si ešte niekoľko ukážkových situácií zachytených všetkými termovíziami naraz. V prvej sme mali situáciu, kedy sa diviačica vymočila na jedno miesto, na čo veľmi rýchlo reagoval kanec, pribehol tam a dôsledne to miesto ovoňal a následne ho veľmi špecifickým spôsobom tiež omočil alebo skôr označkoval. Celá táto situácia sa odohrávala v celkom hustom poraste, ale vďaka termovíziám sme ju mohli pozorovať do najmenšieho detailu. V lese ešte chvíľu ostaneme. Keď sme sa predierali cez hustý podrast, ozval sa nám jeleň, tak som si nejako narýchlo pripravil termovízie a za chvíľu sme už mali pred sebou. Není to úplne štúdiový test, bolo pred nami veľa rastlín, veľa vegetácie, jelenia bolo problém zaostriť, čiže aj toto porovnanie berte s malou rezervou, ale krásne sa ukazuje veľká výhoda SA50 vďaka tomu širokému uhlu záberu. Videla toho jelenia o niekoľko sekúnd skôr ako všetky ostatné. To je nutné povedať, že S650D aj SA70D boli nastavené na dlhšie ohniska, čiže takisto keby sme ich mali odzumované, tak by
sme toho jelenia zbadali ešte skôr pri tom SA70D. Ale aspoň vidíte, ako funguje termovízia v naozaj hustom poraste a že aj v takomto prostredí sa dá síce cez deň, ale využiť je veľká výhoda. Na druhé ráno sme sa ešte po tme pripravili na okraj veľkej lúky, čiže táto situácia je na dlhšiu vzdialenosť, okolo 100-150 metrov a je fascinujúce opäť koľko detailov termovízie zachytili. Mne sa napríklad veľmi páči, že som videl, ako jeleň vyplazuje jazyk, čo keď sa bavíme o takej dlhej vzdialenosti, tak to rozlíšenie je naozaj úžasné. No a taký fotografický filmársky sen sa nám splnil, keď vyšlo slnko a v hmle v protisvetle sa nám ukázal takýto krásny jeleň. Zaujímavosťou je, že v tej hustej hmle sme absolútne voľným okom ani cez dlhý teleobjektív netušili, že za jeleňom prechádza jelenica, ale termovízie ju zachytili, čím opäť ukázali, ako majú veľkú praktickú pridanú hodnotu. Ďalkový test robíme takto po tme, lebo vtedy je ten kontrast vidieť najlepšie a išli sme pôvodne na naše overené miesto, keď sme zistili, že 500 metrov nám nestačí, preto sme sa presunuli na túto lokalitu, kde vidíme až na kilometr a to už Sirius sa poriadne preverilo. Ďalkový test sa snaží ukázať hlavne schopnosť rozlíšiť objekty na veľké vzdialenosti, čiže sme automaticky predpokladali, že navrch budú mať termovízie s väčším optickým zväčšením, čo je samozrejme prirodzene pravda, ale veľmi príjemne nás prekvapili aj termovízie s tým najvyšším rozlíšením 1280 pixelov. Vidíte, že pri dlhých vzdialenostiach človek je pri tom natívnom zväčšení už prakticky iba bodka alebo malý fliačik, ale ako náhle sme na kilometrovú vzdialenosť použili maximálny digitálny zoom, tak stále viete rozoznať ruky a prakticky pohyb, ktorý som vykonával. Myslím si, že veľmi slušný výkon a v mojich očiach počas tohto testu veľmi stúpla SA50, ktorá sa ukázala byť výborná aj na dlhé vzdialenosti. Porovnajme si ešte uhol záberu, aby ste videli, ako do šírky ktorá termovízia vidí. V prvom prípade sme použili najväčšie optické zväčšenie, ktorá každá termovízia ponúka. Tu sa jednoznačným víťazom stáva SA50, ktorá vidí človeka najdlhšie. Ale veľmi veľkú univerzálnosť preukázali tie duálne D-čkové termovízie, ktoré po odzumovaní vyhrávajú a najdlhšie vidíme človeka pri zábere z SA70D s použitím 35 mm. Keď sa pozrieme na konštrukciu a ovládanie, tak vidíte, že naozaj ten rozdiel medzi nimi je dosť veľký. Toto je tá duálna 3570 a toto je 635. Rozdiel v hmotnosti aj veľkosti je naozaj značný, ale tiež to ukazuje, ako široký ten záber celej rady Sirius je. Čiže poďme sa pozrieť na to ovládanie. Ukážeme si to na tej 635 menšej. Čiže z boku je takýmto spôsobom odnímateľný kryt na baterku, ktorá sa dá vymeniť. Čiže keď sa vám jedna minie, tak si tam viete dať nabitú ďalšiu, s tým, že v balení sú rovno dve. Potom spredu tá krytka je kovová, čiže naozaj, aj keď by vám náhodou padla, alebo niečo sa s ňou stalo, tak sa tomu určite nič nestane. Z vrchu sú 3 tlačidlá, jedným sa zachytávajú fotky a videá, čiže keď stlačím raz krátko, tak to urobí fotku. Pokiaľ to podržím 2-3 sekundy, tak začne nahrávať video a takisto ho následne aj vypnem. Stredným tlačidlom buď prepínam farebné palety, čiže viem si prepínať podľa vlastných potrieb nejakú čiernu, bielu, sépiovú a tak ďalej.
A keď to podložím dlhšie, tak idem do menu a viem si nastavať všetky veci, ktoré potrebujem. No a spodným mením digitálny zoom. Celá termovízia sa zapína tlačítkom z boku, čiže ergonomicky, tak jak ju držím vlastne, tak viem to z boku zmačknúť a už vidím, že mi nabieha Pixfra logo. Zozadu tá očnica prilieha veľmi dobre, aj keď máte okuliare, aj keď pracujete bez okuliarov. Krúžkom vzadu si nastavujem dioptrickú korekciu a krúžkom vpredu zaostrujem tú samotnú šošovku tej termovízie, čiže to ovládanie je veľmi jednoduché. Termovízia sa veľmi dobre drží v ruke, tie tlačítka vám presne zapadajú na jednotlivé prsty a zároveň na palci vlastne viem veľmi pekne stlačiť vypnutie a zapnutie. V prípade tejto väčšej duálnej termovízie je to všetko rovnaké, okrem teda toho, že je celá väčšia, ale vpredu sa nachádza takýto prstenec, ktorým mením ohniskovú vzdialenosť a vlastne ju prepínam medzi 35 a 70. Ako som spomínal, je to optický zoom, čiže nejako to nedegraduje kvalitu a umožňuje vám to prispôsobiť sa situácii, v ktorej ste, keď chcete pozorovať na väčšiu vzdialenosť, použijete 70 mm, na kratšiu vzdialenosť 35 mm. Tiež je vpredu kovová krytka, baterka tým istým spôsobom z boku vyťahovateľná, čiže takto funguje Pixfra Sirius. Samozrejme nie každý deň svieti slnko a práve možno v dňoch, kedy je hnusne, tak chcete byť vonku a chcete pozorovať, čo sa deje. A obrovskou výhodou je, ak nemusíte myslieť na techniku a báť sa o ňu. Siriusy majú krytie IP67, to znamená, že sú odolné voči dažďu a stekajúcej vode. Prakticky sa preto o ne nemusíte báť. My sme v daždi prišli na Danielie rujovisko. Využili sme, že predné krytky sa dajú otáčať. Vytvoril som z nich takú malú striežku. A niekoľko hodín sme pozorovali Daniele napriek tomu, že pršalo. Všetky termovízie to zvládli bez akýchkoľvek problémov. Myslím si, že to veľmi pekne ukazuje, že Sirius je váš pomocník a nie niečo, o čo sa musíte báť. A poďme sa teraz pozrieť, čo dostanete spolu s balením okrem samotnej termovízie. Vnútri v krabici sa nachádza takéto prepravné púzdro, do ktorého sa zmestí nielen termovízia samotná, ale aj všetko príslušenstvo, čiže hodí sa buď do terénu, alebo aj na nejaké presuny v lietadlách a tak ďalej. Vnútri je jeden popruh, ktorý je myslený na samotnú termovíziu, je veľmi mäkký, polstrovaný, vnútri je asi neopren a môžete nosiť termovíziu priamo na krku. Druhý popruh, taký širší, pripomína mi skôr popruhy z nejakých notebookových tašiek, je vlastne na samotné toto púzdro. A okrem toho sa nachádza vnútri nabíjačka na dve 18-650-kové batérie, čiže naraz si viete, keď sa vrátite z terénu, dať obidve nabiť, čo je výhoda. A po niekoľko hodinách viete znova vyraziť do terénu. A toto je tá vlastne druhá batéria, ktorá vám slúži v teréne, pokiaľ potrebujete vymeniť. Všetko to sa to zmestí do púzdra, takže v takomto jednoduchom balení viete chodiť pripravený na jeden alebo viac dní pozorovania zvierat v prírode. Zároveň pri všetkých modeloch nájdete to, na čo sme pri termovíziách Pixfra zvyknutí. To znamená, je možnosť to poistiť proti rozbitiu, strate, krádeží. Je k tomu dostupná mobilná aplikácia, cez ktorú viete zdieľať živý náhľad. V menu nájdete všetky možné nastavenia, ktoré vám umožňa prispôsobovať sa okolnostiam. Viete si meniť farebnú paletu, viete prispôsobovať jas hľadáčiku, viete vypnúť a zapnúť bočné svetielko, aby vám svietilo alebo nesvietilo po tme. Termovízie Pixfra Sirius teda môžeme naozaj odporučiť všetkým tým, ktorí chcú mať zážitky z pozorovania zvierat alebo hľadajú profesionálnu kvalitu bez kompromisu. Či už je to nejaké pozorovanie prírody, záchranné zložky, veríme, že si vyberiete ten správny model a vtedy vás Sirius nesklame. Ďakujeme a tešíme sa na vás pri ďalšom videu.